nielen ja, ale všetci sa tešíme na návštevu Svätého Otca. V pondelok podvečer sa s ním oficiálne stretnete aj vy v Bratislave. Čo sa chcete opýtať? Čo vás bude zaujímať? Samozrejme, mám takú predstavu, lebo viem, som sa dopočul o jednej predstave konferencie biskupov, čo by chceli v rámci nejakej takej pripomienky tejto návštevy Svätého Otca zrealizovať, tak budem sa ho na toto pýtať, aký má on na to názor. Ja veľmi rád to podporím, túto myšlienku. Nechcem to teraz prezrádzať, lebo samozrejme najprv by som to chcel prebrať so Svätým Otcom, ale myslím si, že to je jedna vec. Určite ma budú zaujímať jeho názor na aktuálne témy, ktoré sú teraz spoločenské, samozrejme migrácia, pohľad na budúcnosť cirkvi ako takej, lebo samozrejme, že ten svet sa mení, technológie sa menia, poznatky sa menia. Ten svet je už iný, ako bol pred 200, 300 alebo 500 rokmi, takže akým spôsobom tá cirkev sa bude, možno nechcem povedať, modernizovať, ale musí určite reflektovať na nové výdobytky vedy, techniky, poznania, poznatkov. Viete, kedysi, keď sme videli blesk, tak sme si mysleli, že to tam niekto hádže tie blesky po nás, ale dnes samozrejme tá civilizácia a to ľudstvo v podstate ďalej, takže možno tieto otázky ma budú zaujímať a budem rád, keď povedz, to je obrovská česť, že sme ho dostali na Slovensko, že príde k nám, tak to je, myslím, sviatok a radosť pre každého jedného občana. Či je to veriaci alebo neveriaci, to je úžasná vec.